Proti nám nastoupí Young Ninjas, tedy akademie, světoznámé organizace Ninjas in Pyjamas. No, ale každopádne nám sa začína prvé kolo druhého duelu Entropiku. Prvý duel svoj zvládli a teraz budú mať príležitosť získať si ďalšie potrebné bodiky do toho, aby postupovali mierne v súťaži SCA Advance. Tentokrát je to zatiaľ... Vyzerá, že výherné prišielkové kolo, pretože aj Lekr najprv dal 2 killy. To sa ale pre všetko nestane. Flash otvoril si dvere, no a teraz na ňo trojica hráčov Entropiku. Pomaly, ale isto ide, je to Ari, ktorý si pripísuje tretí kill. Agresívne Morisko, ktorý ten na longu hraje úplne solo, už sa teraz začal aj sťahovať preč. Správny čas povedal by som, ale pozor, by si mal dávať aj Hones, ktorý je úplne osamostatnený tam ide medzi tým, ale Morisko dáva aj ten frag na longu. Nedokázal tam robiť nič viac, jedna za jedna v tomto momente pre neho. Hones sa už predsa len stiahol, traja hráči aktuálne od Entropiku sa nachádzajú na Ačkovom site, na Bčku iba Kapsen úplne, úplne osamostatnený. Entropik tam má defusky tým, môže retake aj snáď bez nejakých väčších problémov tento site. Aj už získal informáciu, pekné hečko teraz posiel, ale absolútne neurobil žiadny damage, druhé hečko, ktoré spadlo nejakým štýlom, tesne ku hráčom, ale neurobilo v podstate skoro nič, tak či tak, ale aj získava prvý kill na bečkovom site. Získava aj druhý v tomto momente na sapca, veľmi dobré informácie, veľmi dobrá práca od Aita. Hodne sa pripája taktiež jedným fragmentom jedna za jedna, ale posledný LNS musí riešiť 1v3 situáciu. A tu nevyrieši absolútne vôbec, pretože aj napriek tomu to smogu, tak Kapsen bez nejakých väčších problémov. No ale teraz, keďže už tam aj Lekr skáče, tak vedia, že na šorte sa absolútne nikto z Young Ninjas nenachádza. Kapsen agresívne skúša hrať záchody, ale získava z toho iba dieru na psaje. Na 20 HP, veľmi nahitovaný traja hráči, a teraz Nilo, predsa len prvý hráč, ktorý padá od Ninjas. Tak to je dobrá správa pre Entropy, ktorí sa stále nachádzajú v podstate ešte v 100 HP úplne všetci. Molto, ktorý prišiel z longu, vyženie Kapsena úplne prež na CTčko. Entropy sa budú spiehať na retake, ale v tomto momente umiera Morisko v banke, to je problém. 4v4 retakeová situácia. A dokonca aj LNS dostal, veľmi nepríjemne nahitované. Traja nahitovaní hráči od Young Ninjas, ale stále skalách mi môžu dať hlavy. Uvidíme, ako sa niekto podarí Molotov, ktorý príde sapcovi priamo pod nohy a napriek tomu dokáže zabiť Kapsen na jeden health, mu ostal po Molotove. Hones túto situáciu narovnáva na 3v3, ale veľmi agresívna práca od aktuálne Ninjas prináša iba jeden kill, no a nakoniec Hones s Lepkurom to dokážu. Takže takto, ale vyzerá, že Young Ninjas pôjdu povadí, ale isto na Ačkový side, bomba ešte stále na playgrounde, teda aj hráči medzi tým volkujú cez záchody smerom na long a tam bude kontakt dokonca vo dvojici, pretože je tam jak Lekr, tak Morisko. No a Morisko ide agresívne dopredu, odchytí jedného hráča s granátom v ruke, dostal dokonca line-up a 2 killy. Veľmi dobrá práca od Moriska, trošku so šťastím, ale predsa len to absolútne nemusí znamenať. Šťastie proste v tejto hre občas stojí na vašej strane. No a Morisko teraz veľmi pekne týmto double killom zaistil už obrovskú výhodu pre Entropy cez Monster sapec vyvolokoval a je tam teraz veľmi nepríjemný, robí problémy Kapsenovi s Bipom. Aid mu ale prišiel na pomoc. Aid ešte teraz krásne ečko poslal pod nohy, LNS-ovi ten dostal na 30 HP a potom Aid offloutil. A hoci psali tu teraz zabíja Kapsena, dokonca zabíja ešte aj Aid a 10 sekúnd do konca kola bude plantovať. Hones mu ale ide agresívne, nedovolí mu to plantuť a teraz keby psali trafí. Nejaký ten flešik, respektive dva flešky. No ale opäť je to Entropik splný nákupom a Kapsen ďaká svojmu tomu vypu, tak má aj kopec granátov, ale vidíme, že Entropik teraz budú mať možno aj väčšie problémy, už tie granáty na ich strane nie sú až tak dobré, ako boli predtým a nebudú môcť tak efektívne zastaviť tento rush, ale aj za granátky pauzičky získava aj Benen kill 1 za 1 v tomto momente. 4v4 situácia a minúta 10 dokonca, pomaly ale isto takto Young Ninjas rotujú smerom na náčkový side, na longu sa nachádza Morisko, ktorý ide strašne agresívne proti štvorici hneď hráčov Ninjas. A taktiež vyzerá, že aj Ninjas idú proti nemu, tak Morisko prvý kontakt má, získava jeden kill, nedokázal zabiť Manena, nechal mu 10 HP. Škoda toho, že som neprišiel ešte ten náboj, hoci by zomrel, tak keď sa len kill by to bol dosť cený, 2v2 aktuálna situácia, potom čo aj Kapsen dal výmen iba 1 za 1 a síce Nilo dostal jeden hit, tak asi viac toho nebude, Molotov tam
bol nie práve najdelnejšie hodiny a Laker prišiel o jednu sekundu neskôr, Nilo v Planetol bombu, ale aj tak je to Hornets, ktorý vybieha z CT a dokázal zabiť Manena a 2v2 retake úspešný. Tak rýchle, ako tomu bylo v těch předchozích kolech, tak se Nilo ale nechá spotnout, ale tohle to je veliká škoda, že on dnes nedokázal získat tenhle ten frag, tady Entropic budou muset rychle spěchat na ten bečkový side, protože po tomhle tom fragu, tak se tam Young Ninjas už rozběhnou. Smoke na Heaven, ale dopadá příliš pozdě na to, aby zabránil Aitovi. Poslat na zem Manena, ta bomba musí každou chvíli čekat, 20 sekund. Dostatek času na to, aby tady Young Ninjas zabezpečili bomb plan. 3 versus 3 situace a dva hráče ve vodě. Tím by se mohlo dobře hrát, protože Entropic tenhle ten setup nemusí úplně čekat. Kapsen tady první navolkuje Sapcovi do crosshairu a aj se teďka bude fokusovat právě na tuhle tu dolní pozičku a nečekne si možná úplně tu levou stranu. Normálně to bude hodně nepříjemný timing, musí se spolehnout na Lekra, který to tady pohlídá přesně takhle, ale podívej se! Znova do kříže, to tady Lekr společně s Aitem zvládají a Ait ještě chytí toho hráče dříve, než dokázal utéct zpátky do monstru a času je tady dostatek. Tak možno tento nakup bude, respektive ten plan, tak bude presne vec, ktorú Ninjas budú ľutovať. O malú chvíľu. Zatiaľ sa tak ale nedeje, pretože Sapec je ten, ktorý otváranala monstry, dokonca aj s Nilom, tak tam dokázal odchytiť aj tá. Morisko dostáva nepríjemné diery. A nakoniec aj umiera rukami Maného, ktorý hneď po tých dierach tak vybehla zo svojho úkrytu v konektore. No, po minúte a 30 sekundách, tak sa Entropic ocitajú v nevýhodnej situácii hneď od dvoch hráčov. No ale najväčší problém čo, alebo nie že problém, ale jednoducho dá si teraz pozor na to, aby Entropic žiadnym spôsobom neumožnili Young Ninjas hociaký comeback. To je vec, ktorá by za takého skore už mohla robiť nejaké problémy. Smoke odhodený smerom na Bčko, ale dopadol zle. Takže fake z toho absolútne žiadny nebude, tak či tak je to ale aktuálne kill od Honesa. Postupne hráči Entropicu idú smerom na Ačkový site. Dokonca ďalší kill, a Lekr s Kapsenom získavajú výhodu späť pre Entropicu jedného hráča. Stále je to 2v2 situácia, do hrbta tam už ale ide Mané, ktorý si dokázal prejsť s Kapsenom a teda Lekr bude s 5 HP, musí riešiť 1v2 situáciu, do crossu mu veľmi nepríjemne ide. Nilo toho dokázal zabiť, ale stále je to 5 HP na jeho strane, bomba leží na banáne, Lekr by ju mohol zobrať a nestihne ujčiť smerom na večkový side, ale Plant to bude aj možno ani nakoniec nie, Lekr to bude musieť piknúť a Mané sa úspešne pre neho schoval so 4 killmi na tomto kole, v tomto kole získal ďalší bod pre Ninjas. No snad jim pomůže, protože jim tady pomalu, ale jestli začínáte z dobot a Young Ninjas stahují na ten náskok stále, ale pokud Entropic budou hrát tak jak to umí, tak by tady neměli mít úplně velké problémy. Teď je to Kapsen, který tady odchytil Fezio v konektoru. Tady tam může vyslat jednu sondu, jednoho hráče dopředu. Entropic se zatím zajímají, především o to Ačko, oni nemají pořád ještě kam spěchat, na longu byl Manen, který tam chviličku koukal a jde za nimi LNZ, možná že tady Young Ninjas budou chtít hrát právě z toho longu a tím jak jsou tady hráči na close, tak musí slyšet na ten presence, LNZ je tady připravený to flashovat svýmu spoluhráči, a nějaký to info, aby mu tam trošičku pomohl, otázka jestli tohle to bude stačit, já si myslím, že jak tady jdou hráči dva, takže tohleto přečíslení tam bude docela dost poznat, i když Manen by tady teďka mohl najít dobrý UL proti Kapsenovi. Těžko říct, to tady bude lepším hráčem, Kapsen se díval dozadu a tím pádem tam neviděl Manena, Hones, ale tradí, ještě je tady LNZ hodně na close, teďka toho využije Ait. Zrovna zase nešťastný timing, kde se tenhle ten hráč otočil, Entropic. Tady vedou o jednoho zástupce, ale pozor na tohleto znova, Entropic mají jednoduchý fragy rozad. Naprosto krásným způsobem a velice jednoduše, tak tady Entropic zabírají bečkový site a poslední zůstává Nilo, který tady nemá co řešit. Tohle to už je vyřešená situace. To je dvě, možná tři. Až to zkouší na midu a v podstatě by nebyl zase tak daleko od pravdy, protože tam byl chvíličku Fezi a teďka tady jdou dva hráči pušovat ten long, jenomže Lekr je tady samotný. Až tam vzadu tradene za jednoho, ale LNZ je schopný poradit si s tímhletím hráčem. Teďka Kapsen bohužel misuje, takže nebude další refrak a Ninjas tady jsou úspěšní s tímhletím pušem. A to je dost značných zpříjemnění téhleté situace.
se Kapsen tedy bude muset vydat zpátky za jeho spoluhráči k tomu Bčkovému sajtu. Tady je Nilo na close, využívá perfektně této situace. Zvyšuje sapeci jak Bismet, poslední znova netrefuje. To jsou fraky, které už by měly padat. Nebo že by do toho ještě šel, vypadá to, že tam docela běží na ten long, ale... No a teraz opäť 15-13, tak ako v prvom zápase, tak snáď aj teraz sa im to podarí už ukončiť, možno ešte s nejakou taktickou pauzou by to chcelo, podobne ako na prvom mape vymyslieť niečo úplne famózne. Kvele kolo, nejakú antistratu natočiť, ani ninja zrobia. To sa ale nedeje a predsa len trvi, kto budú skúšať ukončiť takýmto spôsobom, uvidíme ako sa im to podarí. Taký pripravený so smogom v ruke, keby náhodou prišiel druhý molo, toto sa ale nedeje v tomto momente. Veľmi rýchly prebieh smerom na long, tu sa aktuálne nikto z Young Ninjas nenachádza, tí aktuálne podľa všetkého tak odhadujú, že to bude tak na bečkový site. Vzhľadom na to, že sa tu nachádza hneď trojica hráčov, už nám ale pomaličky mané ide smerom na long. Kde má na blízko Hodesa a Moriska. Čiže Kapsen teraz zoomuje so svojím IPom, dávajú si tu boost. Ale kill to nebude, kill to bude od Lekra, ktorý refragoval Kapsena. Zároveň je tam ešte ale Psy na mape s VIPom, ktorý by mohol robiť obrovské problémy Entropiku. Otázka je, že či o tom Entropik vedia dvaja hráči, aktuálne Ninjas na Ačku, dvaja na Bčku, čo by Entropik mohol otvoriť dvere smerom na Ačko, keď tie traje hráči to idú hrať z bananu, Honest úplne sám na longu, ide pomalé si to dopredu, AVPčko, Psy, v rukách Psy vyhnané preč, moc za trakom zobiera LNS. A predsa len Entropik, že by opäť aj druhý zápas dokázali vyhrať v skóre 16-13. Ale že stále retakovateľná situácia, ale predsa len HPčka na Entropiku sú v dostatočnom množstve. Všetci traja hráči idú z CT spawnu a Morisko dvoma kamerama a aj nakoniec je ten, ktorý ukončuje tento zápas a predsa len dvakrát 16-13 v dnešnom dni. To skôr nás ale úplne nemusí zaujímať, pretože čo je podstatná vec, tak Entropik vstupujú vo veľmi dobrom počne, veľmi dobre vstupujú do otvárania SEA Advanced sezóny 37, no a aktuálne si delia prvé, druhé miesto.